Chcel by som povedať, že ma veľmi potešila informácia, že v Bystrici sa niečo deje. A že v Bystrici sa niečo deje, čo je spojené s ľudskými právami, čo je spojené s Medzinárodným dňom ľudských práv a čo je spojené s tou situáciou, v ktorej my vlastne dnes všetci žijeme. To znamená situáciou, kde sa ozývajú hlasy, ktoré spochybňujú demokraciu, kde sa ozývajú hlasy, ktoré vyslovene majú až extrémistický charakter, kde sa ozývajú hlasy ľudí, ktorí si ako keby nepamätali našu minulosť, či už to bola minulosť fašistická alebo minulosť komunistická. To je všetko situácia, kde sa nedá čakať iba, že niečo príde z oficiálnych inštitúcií. To je určite dôležité a má to svoj význam, aké štát a štátne inštitúcie, verejné inštitúcie sa starajú do takýchto záležitostí a ponúkajú vzdelávacie programy a dávajú jasne najavo, aké sú hodnoty a princípy demokratickej spoločnosti. Ale to sa nedá nahradiť a nedá sa to urobiť bez ľudí, bez občanov, osobitne bez mladých ľudí. Ja som čakal, úprimne povedané, že kedy konečne aj z Bystrice vzíde takýto samostatný, autentický, silný hlas aj mladšej generácie, ktorá sa na to pozrie z rôznych uhlov. Ten jeden uhol je, že sprostredkuje ľuďom, návštevníkom, hosťom celý balík názorov, informácií, postojov, expertných hodnotení toho, čo sa vlastne teda deje nie len na Slovensku, ale aj v iných častiach Európy, akým spôsobom sa iné krajiny a iné spoločnosti vyrovnávajú s týmito problémami však, lebo Slovensko nie je pochopiteľne jediné. Môžeme sa pozrieť na iné krajiny, od Francúzska až po povedzme Maďarsko a tak ďalej. No a potom okrem týchto expertných hodnotení a týchto poznatkov, že vlastne sa ľudia večer zídu a oslávia Deň ľudských práv, tak držím tejto iniciatíve palce. Veľmi sa teším, že niečo také bude a verím, že to bude stať za to.